Čaute všetci, zavolám to Matthew. To určite strihnem. Strihnem. Jo! Človeče, dlho sa to načítava. Jo! Ja som Teraz idem 101%. Levitujúce noci. To čo je? Čaute všetci, zavolám to Matthew a v dnešnom videu tu máme Myst Survival. Je to zaujímavá hra. Jedinú vec, čo vám o tom môžem povedať je, že pred pár mesiacmi také pozadie nebolo. Nebudem to obkecávať a poďme rovno na to. Človeče, dlho sa to načítava. No. Aha, dobre, takže už začíname. Neviem, či sa to každému chce čítať, takže na 3 sekundy nechám, nech si každý všetko prečíta, tak bude. Dobre, chytanie rýb, aj tak nikto nemá rád. Čo to je? Seeker Nest. Molotov. Dobre. Mne také nič netreba, ja som prav majstor bre. Čo? To nemyslíš vážne, toto je najlepšia hra. Ďalší loading screen. No, takže 3 roky dozadu záhadná vec sa stala. Záhadná hmla zakryla všetky časti sveta, veľa ľudí bolo chorých a zomrelo, veľa z nich, čo prežilo, utrpelo zmenami. Kašlem na to. Dobre, takže máme nový začiatok. Dobre, to sme čítali. Dobre, máme nový začiatok. Nový ja, sensitivity, tu si dáme na menej. Dáme 7. 7 je pekné číslo. A pozrieme teraz. Dobre, teraz už je to dobre, takže máme tu Myst, mysterióznu hru. Vieš čo to? Crafting, aha, jasné, ok. Prásk. A postavená. A nemôžem ani sadnúť. Táto hra je úžasná. Dobre, nebudem robiť pitomosti, už by trebalo prestať. Máme tu kufor. A v kufri je nožík a jablko. To určite strihnem. Strihnem. Nikto to nechce počuť. Nie, ty buď ticho. Ja som predsa Nicholas Jackson. Jak? Nicholas? Kamo, normálne ja chcem mať vlastnú izbu, že vy tu nebudete pobejovať. Máme tu čo? Fľaša. Ale asi prázdne, čo? Škoda. Ani palenka, ani nič. Fľaša, sliepka, pozor! Granát! Ladies and gentlemen, I think my brain just committed suicide. To čo má znamenať? Ja túto hru už teraz božujem tu. Tu máš na nič hodník. Plný barel, plný goblinov. Dobre, kašlem na to. Jaké auto. To môžem ho opraviť. Koleso dodať. Nemám. Ani tu nedám. Benzín. Originál zoberem. Čo máme vzadu? Vzadu nie je nič. Čaute všetci, zavolám to Matthew. Naštartujeme motor. Asi nie. Táška. Čo som vystúpol? Halo. Pozrieme. Cipá na to originál. Celý bourak. Ale tento je trash. Čo to len dajaký Fiatík. Fiat aj tak nikto nemá rád. Tam som asi videl, tam je dajaký domek. No tak ideme k domečku. Ičko asi inventár a mohol by som si urobiť... Jo, čo? Tu kto streľa? Však tam bandit. Шухер! Ура нахрен! Ура нахрен! Попали, суки! Твою мать!
Wow! Hello bandita. Ich bin ein Kamerad. Harvey Kamerad. Ich habe keinen Nôž. Hello gays. Oni pokom strieľajú. O! Čo som zrobil? Jo, typek je mŕtvý. Oh! Jo! Oh! Nie! Jo, ja som nestrieľal! Nie! Oh! To nemyslíš? Nie. Sakra. To nemyslíš vážne. To nemyslíš vážne, ja som stratil úplne všetko. Ale zomrel som len tu, nie? Jo, chill, bro. Už sme kamaráti, ok? Chill. Tu sa nestrieľame. Jo! Nie, však chill, bro, však to bol vtip. Nemyslíš vážne? Kamo, môže začať človek pri banditoch. Nie môj. Dobre, my sme tiež kamaráti, všakže nie? Ty tu máš mŕtvého kamaráta možno? Jo, nie, chill! Nie! Nejec ma! Nie. Na. Nie, tam je ďalší! Utek! Berem plechovka. Nejde? Aj toho som stratil? Medveďa. Kamoši, ja som skoro mŕtvy, mám health 0. Ja už teraz neumieram, už len ukazujem proplay. Doteraz som si len robil srandy, teraz idem seriózne hrať. Dobre, toto, plechovka zoberiem, fľaša zoberiem, chlast. Konečne, že by? Whisky, konečne. Krabica. A hodím ju. Nejaký sílak som. Dobre, toto zatiaľ neberiem, lebo som plný. Pištoľ! Pištoľ. A prask. Však ja nemám naboje. Baseballová pálka, daj. You picked the wrong house, fool! Nejaká kyselina. Ja sa už začínam fest bať, že tu určite budú nejakí banditi alebo nejakí klaunovia. Dobre, vieme jak uísť. Parkour. Bro, ja krvácam. Však to je len plot, padaš. Ale ja spotrebujem všetko chlast. Ale ja sa musím nejak ošetriť. Teoreticky si pamätám. Nie, to nie. Míša, Máša, nechaj ma na pokoji. Ja ťa nemám rád. Niekto ťa aj tak nemá rád. Míša, Máša. Fakt, chcelo by to takú tašku, alebo krabicu, alebo neviem, kufor, s čím by sa dačo dalo nosiť. A ten sa ťažko hľadá. Kto, co? Koho mám streliť? Levitujúce veci. To čo je? Jo! A ďalší, kúkaj na ňo. Get out of here, stalker. Poď sem teraz. Tam je. Originál. Jo, tu... To nemyslíš vážne. Zasa krvácam, tu sú nejakí moji brosky. Jo! Ne! Čo? Nebež! Bro, chill! Nie! Kamo, ja tam nejdem. Že tam... Nie. Kamo, nie. Žiaden medveď, žiaden bandita, žiaden klaun, žiaden ja neviem čo. Nie, tam sa hýbe asi takto. Nie, to sú banditi. Šuchiar! Hurra na hrad! Nie, kašlem na to, dobre, tak ideme ďalej. Paradajka, surová, dobre. Zobereme. Tu je jedno veľké nič. Dobre, všeobecne... Keď žiadneho nevidím, ale... Komu? Tam je! Tam je ďalší! Mamka! Ak sa zabarikadujem. Nemôžu preskočiť, takže nie. Dobre. To nemi... Asi si toto soberiem a hodím to, že sem. Zombík, hej. Dobre, mám pálku, stále mu môžem dať po písku. Hello. Kam on sa hýbe na men, ja to kašlem, ja tu vyťahnem spacák a idem spac. Teraz idem 101%.
Ceruska, dobre. Today, yesterday, what happened to the Nev rail line? Utter Shambles. Jaká brokovnica. Tu mám sekera, dobre, sekera, konečne, sekera je tu veľmi dôležitá. Ja blko si jem. No. To je asi prázdny dom, kamo, asi tu budem bývať. Chladnička je prázdny a ty si tu sedíš. Chladnička je prázdny a ty si tu sedíš! Tak daj mi rekovi a tvarohovi či mákovi a môže byť aj lekvárovi, len keď som hladný, pridaj mi. Ja tu nesom nežijem, Dobre, ja asi pôjdem tu dnu. Čo hovoríš na to, pán zombík, alebo ja ťa ešte udriem. Jo! Cipána, jak zomrel. Luk! Kamo, dobre. Nie je tu nejaký kufor alebo niečo. Počkaj, to môžem zničiť? Hej, toto môžem zničiť. Vehicle Parts Scraps. Dobre, to asi nepotrebujem. FBI. Počkaj, brokovnica. FBI open up. Tu je to stanica na... workbench! Áno, dobre, kamo tu bývam. Endehoch. Ja tu mám záchod, ja tu budem mať osobný záchod konečne. FBI. Posteľ! A skriňa. A malá skriňa. Ten dom sa mi fest páči. Ja tu budem bývať. Ja sa tu nasťahujem čo najrýchlejšie, ak sa vám dá. No. Jaké marhule, jahody, cibuľa, kola, nektar. Lepšie ako lokálka. Food poisoning? Fú, to je sračka. Nedá sa dačo zlepšiť. Antibiotika, dobre, tak si dáme antibiotika. Meniam lahodné antibiotika. Yes. Assign work to survivor. Zrobím to, ja asi nemám žiadneho preživšieho. Tu ukončím asi moju epizódu. Dúfam, že sa vám video páčilo. Neváhajte dať like, koment, s ktorým ma podporíte. YouTube bude ma viac propagovať a dajte odber, lebo to ťaháme na 300 subs a hej, ja idem spať. Ja sa healujem. Jupi. Sebi ruke Clintone, gospodine žuti, ne diraju srpsku zemlju, bolje ti je čuti. Sebi ruke Clintone, gospodine žuti, ne diraju srpsku zemlju, bolje ti je čuti.